Teraz bratku, počúvaj, že mám pre teba jeden vynikajúci biznis. Matsubishi, novšie, rok 93, nehavarované, garažované, ale vieš čo, nemá zámky, bo bol zime v domi, války, zamrzla mu voda do zámku, tam musel vybrať. Cena zľava je 50, babi, ak pre teba nech nejem. Vieš, že len o tebe. Ty si môj kamarát, vieš, neboj sa nič, ešte k tomu aj zálovná rezerva, ale není moja, tak potom musíš vrátiť, keď zoberieš auto, 2 týždne švácovi do Giraltovec. Buď tak dobrý, zavolaj mi, hej. Ja nepýtam veľa, ešte ja prerobím. Keď auto zarobím, tak potom ti to nebudem rozprávať, že čo som zarobil. Vieš, chápeš tomu, no. Seva, začínajú na Vysoké Tatry. Ja si počul, čo sa stalo v Tatrách. V Tatrách sa táli Tatry na Ježka more. Dali sa do krátka nový štýl, nový kruh. Chápeš, bratn? Bo oni sa nebudú robiť ústa, že turisti tam budú chodiť z Nemecka, z Polska, z Grécka, alebo z Portugalska, alebo z kaďal. Neviem, vieš. Ale teraz dali sa na Ježka dignový účes, kaderníčka prišla, zrobila mu vlasy, tak čo ti je taký styl striané, vieš? Nový štýl, nová moda, európske, mne to je grúvy, chápeš, bratn. A ešte ti poviem, mám pre teba Mercedes 319 alebo 25, neviem, ten model. Nechcem presne ti rozprávať, bo nemám veľa času, bo idem zajtra do Nemecka po náradnej súčasky na neho. Počúvaj, bol 2 mesiace v Dunaji zaparkovaný Nuka. Museli ste aj vonku so žeriavom, ale vieš, aké auto, ty, nové, zámovnejšie. Len Nuka je bláto a také veci, a to sa dá vyčistiť. Za 2 týždne máš nové auto, nové. Vieš čo, koľko pýta na ňo 250 babi, to není veľa, akurát tak. Sve vás, bratu, trimše, že by si zdali bol, a či na Vysoké Tatry.